Ahojte, dovolte mi predstaviť jednu z noviniek, jak na trhu, tak v mojej výbave, a je ňou podložka od Foxu. Je to fakt veľká podložka, penová a za mňa perfektne spracovaná, tak poďme sa na ňu podrobnejšie pozrieť. Tak na začiatok by sme si mohli povedať, že oproti iným podložkám predchádzajúcim je použitá iná úprava materiálu, a to je pogumovaná alebo nejaká podobná úprava, čiže pokiaľ na ňu nalejeme vodu, tak voda automaticky steká, prípadne veľmi rýchlo vyschne. V mojom prípade, keď som mal naposledy rybu, klasika polievačka, jedno s druhým prišlo balenie, kus handry, poutierať, podložka okamžite suchá, čo je podľa mňa veľká výhoda. Na podložke sa nachádzajú dva popruhy na prenášanie, takže sa s ňou lepšie manipuluje. Ďalej na spodnej časti na oboch stranách sa nachádzajú oká, ktoré nám slúžia k pripevneniu podložky o zem. Je to dobrá vec ako vo vetre, tak napríklad na vode. Ja osobne rád nechávam tieto podložky plávať, alebo celkovo. A v takom prípade mi stačí kus lana, cuky, guma, čokoľvek. Podložku si dokážem pohodlne priviazať, viem, že mi z toho miesta neodpláva. Ďalšia pozitívna vec, podložka má po svojom obvode suché zipy. V jednej časti sú to len tieto malinké kúsky, ktoré vlastne držia ten horný prehost. Je ich 6 a vlastne v zadnej časti jeden veľký dlhý, ktorý sa dá v pohode odopnúť. Ďalej, čo je pre mňa asi najväčšia výhoda tejto podložky, nakoľko som nebol nejak extrémne zastancom vlastne týchto penových podložiek, z toho dôvodu, že každá z tých pien sa časom nejak opotrebuje, je tenšia a teda, a pri väčšej rybe je väčšia šanca, že tá ryba, keď sa nám blázni na podložke a skáče, tak to svojou veľkou váhou dokáže ten madrac pretlačiť a tým pádom si ublížiť pri tom náraze, čo sa pri tejto podložke stať nemôže. To vám ukážem prečo. Keď si vyberieme vnútornú časť, ktorú je možné použiť samostatne, tak vlastne v tejto časti je ventil na nafúkovanie, čiže ja si dokážem túto spodnú časť nafúknuť a vlastne tým pádom, ako je tá podložka, tá madrac nafúknutý, tak sa nám váha tej ryby vlastne len prenáša z jednej strany na druhú, takže nedochádza prakticky k priamym tým tvrdým nárazom. Ja osobne túto vnútornú časť používam aj samostatne. Niekedy si myslím, že pokiaľ tá ryba nie je extrémne veľká a neblázni sa a mám pri sebe parťaka, ktorý ma okamžite dokáže odfotiť, tak si myslím, že tá zvyšná časť ani moc nie je potrebná a rád to takto používam. Ďalšia z výhod podložiek je vlastne tá, že na oboch stranách, ako na jednej, tak aj na druhej strane sa nám nachádzajú zipy. Takže pokiaľ idem púšťať rybu, otvorím a rybu viem pohodlne vypustiť a hlavne bezpečne. Vlastne táto vec sa nachádza na oboch stranách, čo je zase aj ďalšia z výhod pri transporte, keď dokážeme zatvoriť jednu časť, druhú časť, sklopím kraje a celú podložku viem zasunúť do nepremokavého HD bagu, ale i samostatne, pokiaľ sa podložka krásne vyutiera, tak nie je sa čoho báť ani v aute. Takže je tam minimálna šanca toho, že mi niečo vytečie v kufre.
Ak si niekto myslí, že podložka je malá, tak za mňa určite nie, pretože presahuje dĺžku 1 meter. A máme tu XL-kový vážiací sak a presne mi zapadne do podložky. Čiže si myslím, že je za mňa úplne ideálne kombo. Podložka, vážiací sak a nemusím sa báť, že by sa rybe niečo stalo, alebo pri fotení sa mi nejak vyšmykla, ušla. Pri púšťaní mám na výber, buď ju budem púšťať z vážiaceho saku, čo som doteraz aj vždy robieval, alebo pokiaľ rybu položím len do samostatnej podložky, tak je možnosť si ju pustiť pekne z boku a nie je s tým žiadny problém. Tak nech sa vám pri vode darí a dúfam, že podložka bude slúžiť aj vám.